Takže zračno dnes ktorým ďalší hororovku. Áno, podľa doby je teda nejaká zmena, aby ja vím, to byl tady to super celá spávno, ale je tady už konečne niečo inčího a dnes si zahráme Mimixer reč. Takže, ja dúfam, že tady bude nejaké vysvetlenie, nejaký príbeh, keď to zapnem, pretože na streame nič napísané nebylo. Nebylo na to. Ty vole. Gemezl. Hrajme. No tak je laptopík. Ideme niekam. To hra je strašne hodno optimalizovaná na 10 FPS momentálne. Boha, ja hríka nemám šanu, či táto hra je, nebo to nevyslení teda. Som dúfal, že bude. Môžem vystúpiť? Môžem. Ty vole, to akože, grafiky tieto hry, to je niečo extrém. Proste motion blurka, mali sa tu motion blur. Vypadá to, že to je ešte menej FPS. Co ti trpe, to sú najlepšie hry, kámo, na tú atmosféru, to je brutál. Až flashlighta. Dobre, F na flashlightu. Co ty debile? Pízelko. Co povíš? Co tady máme? Jak to si povedal ja? Opustené auto, kopu krvi a žiadne telo. A žiadne cennosti, prosím. Som na Mimic Twin Gzur, co ti je veľký Mimic zas? Myslíš, že to je jasné? Dýmilo sa z toho auta, keď som sa došiel. Myslím si, že to, že tá obeť išla proste, išla po tejto ceste, ale musel zastaviť, pretože vám to trebalo sa oný. Motor. Roadside asistentská Lily a značka Big Ones, veľká, strašne veľká vec toto je, nemá šancu. Jak, ten table, co proste toto tady je, boha, co, kedy to tady bude? Koľko mal roky? 37 roku. Je proste už takéto veci v tejto hry, v tejto oblasti. Vôbec, nečakal tento. Ja myslím, že tá kurva skurvená piča pojebaná. Horko. Myslím, že tá kurva je stále tam, pravdepodobne niekde. Ježiš, čo sa deje? Ja som pravda nedobol, asi že bol si poslaný, aby sa za to vystrelil. Áno, to je proto som tady. Ja som mám mapu, na ten laptopku, co som tam mal. Sounds good. Ja som môžem zgúdnuť tú krimesinku, bro, tu. Tak je to tiež to, že my sme fízel, aha. My sme však jediné, že sa s ním úplne baví ten týpek. Však taký ráno týpek, sa s ním tak vyprávia až strašne. Co už všetko vyprávia až. Ja si čakal, že mám proste taký, že step back. Ukáž, to ide to auto, ukáž. Kabelka. Handbag. Jasnačka. Tu má auto. To je brutálna zora. Milujem takéto hry. Ja fakt, že my máme fízel na auto, ja si to nevšimel vôbec. My sme fakt, že my sme fízel. Ty vole, to je strašne proste vulkál. To sú najlepšie hry na takýto spôsob spravené, takže som mám čo spraviť. E-mail z mapa. To je cool. Policenet. Co máme video? Bola sedmičku, či kedy pičku pojebanú? Kde sme my? Cabin, motel, gas station, farm. A si proste pôjdeme ďalej. Nejde nikto? Či nejde vlastne? Oproti. Nesmí niekto ísť iba. To je dúfam tiež ending, že sa zrazím s niekým, kámo. Jak v tej minulej hry, co sme hráli. Vtedy, kedysi, cosik. Oh, gas station. To sa určite kúkrame. Vy tu psi. Co mi povíš, debile? Ešte mi to stojí. Co potom môže spraviť? Byl tady mimik útok, ale jaký sa z mimik, ja neviem, co je to ten mimik? Ten napič, protože je pro biznis. Víš o niečo, co by mohol pomôcť s tým pátraním? Nevšimel som si ničoho divného, všetko je vždycky. Fakt? Nic? Ne, jediná vec, co vím, tak je to, že by si mal byť opatrný. V tejto dobie proste strašne dobrý. Že proste dobrý sú, strašne v tom, co robia. Sú strašne plné, strašne nebezpečný. Je aj mimik, akože to sú asi nejaký, akože pojebaný kokot. Neľudé, alebo co, kámo, proč vypravia, že sú dobrý v tom, že sa robia ľudé, to co, ako nejsú ľudé? Mimik nejaký? Dík. Musím si skúpiť, good. No. Sme kúpili, no. Nekúpi si nic, munče, pohlíček. To je teda nová hra, si mňa už nejakú dobu na výšlisti. Asi pôjdem proste iba ďalej. Počkaj, to co tam dodávka? V čo už nikde sem, takže. Gas station. Takže. Keď pôjde v chill. Doprava. Tato bude trailer park. A keď pôjdem rovno, tato bude tady motel a pôjdem radši rovno. Co keď pôjdem sem? Ja to trbem. Ja pôjdem sem, započím sem a idem preč. No, gas station už je hotová, ideme do motelu. Ideme rovno. Vidíš, že toto cesta kam tady. Tam ste zostali do toho trailer parku. Máš rád si tu kurve, aký si trailer park.
Ja vím, čo teda verpa. Tí debeli, co nemajú oné barák, čo majú proste iba kabinku, či čo to je. Tak tam idú proste. Ja už začne ten motel. Zaparkíruj tu, že by sa neposral túto realistickú sračku. To je úplná sračka, kámo, ona sa nedá zaprosiť s tým autem. Ty buď ideš proste... Ja stačím V, ide, a stačím S, a ono ja by sa zaprosil, on sa hneď bounce rozadu. Na piču to je. Co môžem tu spraviť? Hej, nejaká kabinka, tam vypadá, že tento vypioné rídí tam. Motel. Route 6056. Čo to stalo, co si inčího? No to je nieco inčího. Banger, dvera tu máš. To mi povíš. Položujem ti nejak. Ja som tu, pretože celý ten niekto sa piču nestala dole down the road. Máš niečo, by si mi co mal pomôcť? A my Miguel say. Dobre, ja iba dúfam, že nikdy neuvidím takú niečo nejakú vec. Ja sa si nic nevšimal. Ale tady je farma. Západne. Vím. Čo mám mapu. Možno ti pomôžu víc než ja. Up north, jasnačka. Ale righty. Alrighty. Thank you for your time. A ideme do Riti. Môžem usrieť auto nejaké? Asi neviem, že... Kále, dosť dobre spravená hra. Je na ten model, to je auto, to je strašne kľúty, vole. Na tú cestu, to je takhle tam. Proč tam je dobrá správna hra? Z druhej strany, chcel nejíš proste oného. Sa teleportnú tam. Tak, kam v chillu. Ideme na tú fa... Ideme preskúť túto celú dolnú časť a potom túto hornú časť. Tu sú 4 veci, až aj tam sú 2. Ideme všetko do farmy. Pôjdeme doprava. Doleva, tam je ten trailer park. Pôjdeme sa... A od toho trailerparku sa táto spátky vrátime celú cestu a pôjdeme sem hore. Doleva, do tej kabiny, potom spátky chceme do camping, potom poďme do piče. Prez tak. Ideme, kam včul? Čo je motel a hrať, tento mi to farme, astečke. Dobre. Wow! Toto je tady doprava. Niekde, ja tu je cesto, dobre. Aj, ukáž mi, kde je farmička. Ešte ona, to je proste, to je iba spieťák. Musím sa kúkať na tú cestu, alebo hovno tu vidím. Flashlightka? Joha! Ja som debil. Keď už vidím onú cestu predo mnou, tak už vidím, že sa to myslel, tú sračku. To sa tady ťažko hledá, a? Ja to vidím. OK, pokračuje to dále, takže sem tu dobre. Snad to nevytočil úplne lepší. Tu máme, to co je, čo taká kabinka? Lesná. To je nejaký parkování tady? Keď mám vytočil. Je to iba takto, takéto kruháč, nech sa môžem vytočiť tady potom. Díme. Nikto nebude prepokladať, že toto neskoro večer. Počkaj, mám sa o tú flashlight, to je debil. Ok, to je ten barák, to je hned. Ježiš, aký traktúrek, červený traktúrek. Môžem ho riadiť? Chujem ľudí, debile, sral bych celú túto prácu. No. Pičo skurvená. Ja som čo stál? Meja je, môže ti pomôcť? Oficérko, policko, ktorý ti sa s tebe dosral. Vlastne si tú farmu skapať tu. Áno. This is my property, no debile. Vypadni do piče z tvojho shotgunu. Magore. Ja sa hneď tu kvôli tomu mimikovi jeblému. Pozni, víš niečo, co by si pomôcť? Počkaj. Ne. Tak nič zotrk ti do ryti, už nepotrebujem nič počuť od tebe. Počul som rumory, no jasnačka. Že sa ľudia nebojá, či čeho to? Thank you for your time. If you notice something, pokiaľ si to rozevšimieš niečo divného, tak určite neinformuj. Fizárňu. Stay safe. Koko tam jebane, o co robíš, debile? Co ti jebe? No dobré. No, teda to je pokrúhaček takýto. Pokračujeme. Takže, čo pôjdem rovno a tam doleva potom, že? Jo. Čo sem tu? Potom pôjdem sem. A sem doprava. Doleva potom. Dobre teda. Hrozná rýt tady toto. Stopka. Rozramujem ti tvoju stopku drepnutú. Irme, nejaké rajditku tu nemáš, debile? Že si posiel nejaký vypalovák.
Kedy sa to ináč odehráva? V nejakej starej dobe, ne? Čo toto hen? To by sa nemal sa to skončiť, ty vole. Ježišmá, to už je tá cesta tu. Doprava. Tam sa vidím svítiť, to je asi auto, no to je auto. Nenaraz do ňoho zase, hlavne. Bože, čo on? On stojí. To je ďalšie fízel. Dohody ti bieš, debile. Jak mňa zajímáš. Aké zajímáš, mňa fakt, že mňa zajímáš. Ja som ešte by som dostal toho ruka, už nezastavím, takže ako radši. Co sa ešte má gore? What's up, pal? Rozbil sa ti auto? Ne, ten proste, ten motor proste sa iba prehril. Ja čekám, až proste skoldne. Potom, že co? Máme proste reporty, že sa tady proste jedí nejaké mimigári a čo to cieky vypadá to isté, ja si nic neví, to som ja, very funny. Ja ako to říká, že on je ten mimik. Víš, že ty to proste vtipy, môžeš, ťa môžu dostať do viezenia. Sorko. I let you get away this time, ty vole. Musím pokračovať. Co chybujem, že sa razím debila, haha, a mi to skončí hru, podľa mňa to sám achievement, shitný nejaký. Sral to pes, ideme. Tak keď vidíš road ahead. Boha, jak to malo fungovať, a už sme tu. Tohle vahčil. Tu je ten trailer park. Co mi Magory 2? Paráda. Máš do piče ty kurva jedna. Co kurva chceš? Easy there. Ja si nebol pýtať pár oničkách, je nachlastaný jedna debila. A people don't like cops around here. Okej. Okay. Mimix, jasnačka. To piče, to je to, kde zberem pivot cut. Jebal som to místo, je to nás tá drahé stejnak. Víš, niečo, co by mi mohlo pomôcť? Ne. Dobre, idi preč. Piju celý deň. Nic ne, tady není proste robiť co. To je official narratív. Však jasné, debili sprostí. This is not true, otherwise we wouldn't try to neutralize them. A videl si niečo divé? Ne, všetko. Z českého ne, try to neutralize. Dobre. Ideme. Možno zaklúka niekomu, alebo niečo. Až ujeba toto auto. Ideme už preč. Takže ja klikám. Chill, pôjdeme o táto, takto sem. Potom tady bude cesta. A doleva, a ráno takto zavačme do kabinky. Ideme. Tak to som to šopu, vidíte, na ten debil stále bude. Je tam ten Magor stále. Čakujem, že s tým sa budem vyprávať, môžem? Mne sa nechce jebať, pes. Tak, ako vidím potom cestu, ktorá ide zleva. To už budú vidieť, že sa v púlke. To je tá farma drblá. Vidíš, to už je ono. Aha. Ja nahovno sa napájajú tie cesty v tejto hry. Nahovno to vypadá. Čakujem, že jedné piečka, ale sa môžem? Tak, potom pôjdem doleva. Keď bude zase nejaká cesta. Dobre, aby som sa dostal pre z mapy asi. Neviem, co tam je. Vidíš, tam doprava včel. Ale jenom doleva. Tak, tu by mělo, jo, tuto je, toto všechno stojí. Ten co koho drobí je bez. Co tu je? Speed limit, ok. Ježišmar, to kam sa trpem. To nie je normálna cesta, ja nikámo. Polňačku odbočilo, toto nie je kabína. Ti jebe. Toto je tu kurva sem. Ja sa nechci ďalej už. Tam je všaké sedlo. Konečne. No konečne. Roznáriť. Otevríte. Tuším. Je to nejdenka, on tu zapiju. Môžem zaklepať aspoň? Tu určite žije ten mimik. Treba kohúd iba debile. Ježmo, to už má zbraň aj. Krista poha. Ale neulákaj. To je za tým určite, sral som túto hru jebanú. To máš ma otvoriť? Bude otáť, tam nic nebude. Zvazí dal do pravého sluchátka. Ok, ja idem tam. Co ti jebe? To kikiríka tu kohúd dobila. To kedy tady to položím?
Už to blízko, už to blízko, čo je vícej. Som blízko. Tu už to bude. Toto sa pičuje do Kristepa. Už to presne. Už môžem strieľať, no toto je v piči. No tak to je v piči. Tady po mne spújde. Vráť sa toto doriť. Ježiš, ty kúr! Ah! Jenom od začiatku. Serendo. Prejdem okolo tohoto debila, idem rovno, potom tam doleva a je zaujímavé, čo tam na konci tej mapy. Drž piču, kokote vyjebaný. Pičovina, skurvená, celá táto hra vyjebaná, kokotina. Jebe im už na čisto. Jeden si dva, ja viem proste začať za pičovinu. Vyjebanú. To ti to má hrá, ty kokote skurvený, takúto pičovinu vyjebanú. To je ono. Camping spot. Tam niečo svíti. O, ďalšie auto. Okej. Okay. Nejaký table to je iba. Prečo by sa také sokro podal, alebo niečo? Haló, je to niekto? Co chceš? Sem Fizel, sem proste tady oné, tento mimi, ktorý. Uvažuje sa tu pripraviať. For my own safety. Ja som nejaký bezťák proste počul nejaké proste skrýmy. Čo ty sa počul ja? A to iba zbočte mi, ja si myslím, že robia vždy práve pičeviny, ale potom co sík? Throat Eastwards. Kde mám nasledovať tú cestu? A to sračka bola. Eastwards. Koľko? Ja idem proste spať do tej kabinky asi. Alebo možno ho vidím tady, ja neviem. Už taká vinka. Dáš to on debil! To je vlastne typy, co tady pred ním stála, ha? No dobre. Kde mám auto tu, takže tu ten typiek, poďme. Ja utekať môžem. Ty pičo, ty si... Very spare change. Jasne, tady máš nejaké. Dík. Ja sa jem, aby som toto vyšetril. Pokážem tomu, pomôžeš mi nejak. Mimik. No, to je špatné. To je to špatné. Počujem kriky niekedy. V noci. Vidíš tuto, no. Je tu proste barák, tam je tu tie 4 skrýmy. Myslím si, to je celé ok, takže by vôbec sa pomohlo. Idem proste tam, idem to zabiť toho čuráka. Už vodka dojde ze zadu proste, tak. Tak keď sa zavracal, tak zezadu. Ja pomáhaš idem tam na tom aute, keď ide cez toto. Proste biež, dokáľ neočuješ obrovský nechutný zvuk a... A to. Zajbe sa to čuráka. Už sme sa, že už tu bude. Lebo už to chci. Potom keď to nejakú chvíľku prestane, tak vtedy to je proste to. Chaj, čo skápem na to serem už asi. No ne, kúknem niekoho, či ak to je. Už je to tu.
táto pôjde niekde, ktorý ti. Hneď ti zezú ti čuráku, jeblí. Ty kurvo, jedna hnusná. Celý tvoj mimik pojebaný. Jebal som ti ho doriť, ty pičo. Súčujem, súčujem. Súčujem! Primitívna hra jebla do piče. To či to 40 minút mám to nervy, drebla pičovi na teba. Jak to mám ako boha, vidie to debila odklad ako ide čo za kokotinu. Sračka vyjebaná. Dváš to vyšlo tak včera, ešte tam dá update tému, aká deblina to je. Kto ti má hneď pičovinu hráč, čo sa nedá do boha Krista. Hororová hra má ES. Rage hra to je. Pičovina kokocká. Teda proste ide ďalej. To je všetko. Ty ho zabiješ, napísať ti to, čo sa zabila je. To ty pekne o ničem. Dobre, ti kámo, no. No prosím sem. Ty si to wrong way. Skvíš, že proste pôjdem. Spomalujem, spomalujem. Konec. Tu si prém prosto lehen tam. Wrong way, wrong way. A nic, dobre. Teď tak, ujdem sa odrčiť, že sa